Ahojte všetci, toto video slúži každému, kto sa rozhodol faniť nášmu hokeju, no nechápe, o čo sa jedná. Keďže hokej samotný nie je ťažký na pochopenie, pre niekoho to môže byť chaos. A ešte teraz, pred majstrovstvami sveta, kedy každý by chcel fandiť. Takže predtým, než začneme, bol by som rád, ak by ste ma podporili lajkom a odberom, keďže až 95% z vás, čo pozeráte videá, nemáte odber. Veľmi mi to pomáha v raste kanála. Takže poďme na to. Začneme zľahka. Hokej sa hrá na 60 minút, hráči na ľade sú 5+1. Ten jeden je bránkár a ďalší 5 sú útočníci a obrancovia. Môžu byť rôzne formácie, no väčšinou sú to dvaja obrancovia a traja útočníci vpredu. Hra sa začína úvodným hadzovaním, alebo ako to bežne voláme bully. Taktiež, hráči sú rozdelení do tzv. Pätiek. Družstvo má 4 takéto päťky, kde sú hráči rozdelení a sú im dané role. Počas hry sa tieto päťky striedajú, no nejde to podľa toho, ako si to tréner zachce, že dá si tam toho hráča a toho, kedy si on zachce, ale pokiaľ je to potrebné, alebo sa niekto zraní, vtedy to väčšinou je. Ďalej je ľadová plocha. Keďže hokej je hra na čiary, sú tu veľmi dôležité. Tieto čiary reprezentujú tzv. Offsideovú zónu. Povedzme, že sme tým Slovensko a hráme proti Kanade. Keď náš hráč, napríklad povedzme Slavkovský, prekročí čiaru a medzi tým ďalší náš hráč, pre príklad Šimon Nemec, má puk a prekročí čiaru, je to offside, lebo Šimon Nemec donesol puk za čiaru, keď tam bol Slavkovský. No aby to nebol offside, nemôže tam byť žiaden náš hráč, musí tam najprv prísť niekto s pukom. To isté platí aj pre nášho súpera, samozrejme. Taktiež, ak by Kanada mala na svojej offsideovej zóne puk a vkročili by tam viacerí naši hráči a zobrali by puk tomu hráčovi, tomu Kanadianovi, tak by to bolo v poriadku, pretože puk už bol za offsideovou zónou. Ale čo tá čiara na bráne? Tá sa volá icing alebo po slovensky zakázané uvoľnenie. To znamená, že keď prehodíte puk cez offsideovú čiaru a tá prejde aj za tú druhú, teda icing alebo zakázané uvoľnenie, tak sa to píska. Píska sa to ale vtedy, keď hráč z druhého tímu, v našom prípade Kanady, sa dotkne puku. Hra sa začína na našej strane, takže vhadzovanie je pri našej bráne, čo je veľká nevýhoda. Ak už by bolo Slovensko v offsideovej zóne a náhodou by puk prešiel cez čiaru zakázaného uvoľnenia, vtedy to už neplatí, pretože už sa nehrá na tú čiaru, keďže už by to bola veľká hlúposť. Takisto to neplatí vtedy, ak tým hrá oslabenie. V našom prípade by sme mohli povedať, že to je Slovensko a je úplne v poriadku, ak hádže puk za zakázané uvoľnenie, nič sa vtedy nestane. Je úplne pochopiteľné, že niekedy je ťažké pochopiť takéto čiary a takéto pravidlá, takže dúfam, že som vám to aspoň trochu vysvetlil lepšie a ujasnil nejaké nepresnosti. Ďalej, čo by som vám rád vysvetlil, by boli tresty. Trestov v hokeji je veľa, ale posnažím sa to vysvetliť jednoducho. Veci ako hákovanie, chytanie hokejky proti hráča, nevhodné správanie a rôzne iné veci sa posúdia a z toho vám dajú trest. No väčšinou sa dostáva malý trest, ktorý trvá 2 minúty. No ak dostanete gól v oslabení, takže pre príklad Kanada hrá presilovku a my hráme oslabenie, dá nám gól, no a my by sme mali hrať ešte to oslabenie ďalej, keďže trest trvá napríklad minútu a 20 sekúnd ešte mal trvať, no prestane trvať, pretože jeho platnosť skončí, keď dostaneme gól. Pri väčších trestoch to je tak, že väčšinou keď už je to naozaj hrubé porušovanie pravidiel alebo sa zopakoval faul, hráč končí v zápase, už nemôže hrať a tým hrá 5 minút v oslabení a aj keď dostanú gól, nič sa nemení, platnosť nekončí. Taktiež treba podotknúť, že toto sú tzv. Oslabové tresty, takže tým si nemôže nahradiť hráča a musí hrať oslabenie. Takéto tresty sa najviac vyskytujú vo hre. No sú aj ďalšie tresty, ale tie sú menej zvyčajné a väčšinou, keď nechápete, čo sa deje, tak vám to komentátori vysvetlia. No a čo ten koniec hry? Hra nemusí končiť po 60 minútach, ak je stav vyrovnaný. No niektoré súťaže môžu dať remízu, iné dajú predĺženie a ak prekročí časový limit, hrajú sa na jazdy. Treba mať na pamäti, že NHL hrá predĺženie do doby neurčitej, kým sa nedá gól. Takisto, ak jeden tým prehráva, napríklad náš by prehrávali s Kanadianmi a my máme poslednú minútu dorovnať, môžeme si odvolať brankára, aby sme si navýšili počet na 6 hráčov a vtedy v podstate už hráme presilovku. Takže na ľade sú 6 hráči bez brankára. Je to riskantné, no je to taká menšia presilovka, ktorá však nemôže dovoliť nechať puk súperovi, lebo posiela svoj tím do dvojgólového vedenia, takže Kanada by si navýšila na 4-2. Odvolanie brankára je možné počas celej hry, no je to riskantné a neprofesionálne. Občas sa vyskytuje, že hra bez brankára je počas hry, no to vtedy, keď sa hrá na polovici súpera, pre príklad Slovensko by hralo na kanadskej polovici a čas do konca hry sú 2 sekundy, alebo konca tretiny, druhej tretiny, tak tréner dá posadiť brankára, aby mali presilu a možno stihli dať gól, aj keď väčšinou sa to nepodarí. A ešte také menšie info. Odvolanie platí, dokým sa nepreruší hra, teda keď puk nevyjde von z ihriska alebo brankár súpera zachytí puk v lapačke alebo ho prikrie. Tiež je ešte veľa možností, ako prerušiť hru, aj keď napríklad je nejaký faul, alebo sa niečo deje. Nie vždy, keď je nejaký faul, tak sa preruší hra,
no môže byť odložený trest. Takže pre príklad, Slovensko faulovalo kanadského hráča, Slovensko má potom odložený trest, čo znamená, že sa nemôže dotknúť puku, teda keď sa ho dotkne, tak sa preruší hra. No Kanada sa môže dotknúť puku, čo znamená, že môže spraviť nejakú akciu a vtedy si aj odvolal brankára, pretože Slovensko nemôže nič spraviť, lebo keď ten puk chytí, tak sa preruší hra. To je úplne logické. Myslím si, že teraz ste už viac znali v hokeji, samozrejme je v tom strašne veľa, ale toto je také menšie info pre vás všetkých, čo chcete začať faniť v hokeji. Som úplne v poriadku, ak v komentári napíšete, že túto som povedal trochu nejakú hlúposť, alebo nie je to úplne správne, napíšete čo tam presne. Ja som sa snažil ísť podľa informácií a podľa toho, čo poznám, takže dúfam, že som vám mohol dať to najlepšie info, ktoré som mohol. Taktiež by som bol veľmi rád, ak by som vám podporili lajkom a odberom, keďže veľká časť z vás, čo pozerá toto video, ma neodoberá, no a veľmi mi to pomáha v kontente. Keby ste si chceli pozrieť nejaké ďalšie video, tak odporúčam toto, kde analyzujem súperov Slovenska na majstrovstvách 2024. A ja som Hokejosk, majte sa, ahojte.